Takže milý Vlček, before the game, ako sa cítiš pred zápasom? Veľmi dobre, tak ti poviem. Sviežo a už chcem, aby to bolo za mnou. Ja som pozeral ten face-off, když som pôsobil úplne taký vyrovnaný, kľudný, keď sa vlastne pýtali, že aký máš pocit, tak som bol úplne že v pohode. Ide z teba taký kľud a sebavedomie, ja si myslím, že to bude vnímať tvoj súper, ktorý vieme, že trošku psychicky je možno labilnejší. Bereš aj toto ako výhodu? Berem to ako výhodu, ale išiel som a nepodceňujem ho. Pripravoval som sa tvrdo na to, potil som krv a ja si myslím, že ukážem tu dobre veci. Samozrejme, keď je takto tesne pred zápasom, myslíte, že nastúpi, že to nezruší už? Neviem, všetko sa môže stať, ako on povedal. V šatni sa môže zraniť. OK. Tak som to zachytil, že tam ešte stále je otáznik, ale dobre, ty vlastne si kamarát s Baronom, čo sme zachytili, že vlastne spolu strávili dosť času a tak, čiže je to vlastne taká, aj som počul, že Baron, keby náhodou to sa niečo stalo, že by vlastne išiel potom on za neho, máš ho vlastne aj v rohu, takže je to taká, že by som povedal, že idete dvaja na jedného, dá sa povedať, že držíte za jeden povraz? Jasné. Ale ja ho vybavím, Baron nemusí nič opätovať. OK, ďakujem ti. Ešte otázočka, na ktorý zápas sa okrem teda tvojho tešíš z týchto, čo sú tu? Z týchto? Randis a ten traja proti tomu onomu. To sa teším. Hej. To môže byť zaujímavé. Jasné. A to je všetko. OK, ďakujem ti pekne, tak ešte dám rozhovor po zápase. Ďakujem ti krásne, držím palce. Díky.